vaše babky robili najlepšie na svete a vlastne ako nikto iný doteraz. Môže napríklad famózne buchty na pare. Fantastické šišky, kysnuté koláče, ktoré spievali. Videl si ty už kysnutý koláč, ktorý spie? Pozrieš na mňa a vidíš, čo? Ale... že najlepšie kyslé polievky na svete, tie skysli tiež, keď sa na teba pozreli. Najchrumkavejšie oškvarkové pagáče, domáca tlačenka s octom. Pozrieš, keď pozriem na teba. Ten ale čo to si hovoríme, nie, že ty, keď pôjdeme na tú pláž, všetci spolu zase ráno, že si nemôžete sieťkové plavky, lebo by ste boli jak to moravské meso na šíbačku v mesiarstve. Ale teda, že babky robili ešte super veci, ako malinový lekvár napríklad. Len aby ste vedeli kontext, my sme teda boli spolu v Chorvátsku minulý rok a ja som stopla úplne iný autobus, ako sme plánovali ísť normálne bežnou linkou na pláž, aby sme sa dostali. A ja som nastúpila iba v takej sieťke, v tangačových plavkách do autobusa. Máme zamestnanecký autobus, no, čo zváža zamestnancov do práci. No, do roboty, no. A ja som tam nastúpila a oni všetci na mňa pozerali presne, jak na to braučové v sieťke.